Takže, ahojte pri novom videu a možno sa pýtate, prečo som teraz inde? No, je to preto tak, pretože moja hororová séria už skončila, prečo som sa rozhodol? No presne preto, pretože už som tam tie nejaké dni prežil a furt sa mi tam striedali tie isté monštrá a už to nebolo také zábavné ako predtým. Takže toto je nová séria. No nepovedal by som úplne séria, uvidím, či sa vám to bude páčiť. Ale je to ako keby taký svet bez hororových monštier, sú tu iba pridané také zaujímavé módy na biomy, čiže les a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže, ak sa vám toto videjko bude tiež páčiť, budem veľmi rád, keď mi na to dáte like a takisto odber. A teraz už sa môžeme venovať videu. Toto video je zasa z mojich módov, takže tu ich nie je až tak veľa, ale je ich tu asi 15 alebo 19. Keď sa pýtate, že keď sa objavíte v Minecrafte, tak nemáte žiadne veci. Áno, je to pravda, lenže ja som toto video začal už s nejakými, pretože som vám to prestrihol a už som tie nejaké veci zohnal aj nakopal. V tomto svete sú tiež pridané štruktúry ako v minulom hororovom Minecrafte, čiže sérii. Tu už som videl v diaľke shipwreck, takže som si už iba vykraftil boat, čiže loďku a mohol sa ísť na to. Tuto už ho idem preskúmať. V prvej čestke som našiel veľa železa, nejaký lapis a emeraldy, čo ma samozrejme veľmi milo potešilo. Prišiel som k druhej čestke a v druhej čestke bol nejaký papier, nejaké armor prímy a tiež mapa pokladu, ktorú samozrejme ktorú som samozrejme nevylútil, lebo nebudem vám to vravieť, ale trošku sa mi nechcelo. V ďalšej čestke boli kožené boty, nejaké jedolo a rotenko. Plával som ďalej a išiel som si niekde nakopať kameň, aby som si urobil kamenné nástroje, pretože z drevený by som ďaleko nezašiel a takisto sa veľmi rýchlo ničia, ako iste vidíte na mojej sekere, ale aj trošku na krompáči. Tento biom je tiež pridaný a je v ňom takáto zvláštna voda, čo ma celkom prekvapilo, lebo takéto módy som ešte naozaj asi ani ja nevidel. V čestke bolo iba nejaké uhlie a fishing rod. Teraz už som si išiel nakopať nejaké tie kamenné nástroje. No, čo už som aj urobil, lenže to ešte nevidno, pretože ich mám v inventári. Tu už som našiel prvú obrovskú štruktúru, čiže nejaký divný hrad, ktorý bol celý ľadový, čiže asi som si myslel, že tam bude nebezpečenstvo a držal som sa od neho ďalej. Tuto už som videl nejaký spredpotopný dom, v ktorom bola iba pec a crafting table, ale pec som si radšej zobral, pretože tá sa vždycky hodí. Možno sa pýtate, prečo jem rotten flesh, keď mám v inventári chlieb alebo iné lepšie pochúťky. No, je to pretože chcem najprv zjesť, keď nie som nikde nebezpečenstve, to horšie jedlo, aby to dobre mi ostalo potom niekedy inokedy. Vstúpil som do veže a už stade som počul nejaké zvuky príšer, takže som stade rýchlo odišiel a ako ste si mohli všimnúť, dostal som za to aj achievement, čiže taký odznak, ako keby, že som tam vstúpil. Teraz už som sa tam odvážlivo išiel pozrieť, čo tam je a že či tam budú nejaké dobré truhly s lútom. Poobzeral som sa po zničených hradbách a išiel som ďalej.
už som videl prvú čestku, ale takisto aj streja, že to je iný skeleton. Našťastie nemal žiadny armor, takže som ho dal s veľkou ľahkosťou. A v tejto čestke boli celkom dobré veci, 3 XP batly a 2 ironové helmy, jedna s enchantom Aqua Infinity, ktorý vám dovolí dokšiť vo vode, a druhý s Projectile Protection, a to je to, že keď do vás strelí nejaký skeleton, tak nedostanete taký damage, ako keby ste mali iba čisté brnenie. Teraz som uvažoval, čo urobiť. Nakúkol som do veže a už som videl tých všetkých mobov. Bola tam aj jedna čestka, ktorú som videl, a rozhodoval som sa, či si ju mám ísť vylútiť a pozrieť sa, čo tam je. Nakoniec som išiel preč a rozhodol som sa to urobiť tak, že si tu dám posteľ a čestku, do ktorej si dám nejaké veci, kebyže náhodou umriem. Prepáčte, ale teraz vám to video, keď pôjdem vylútiť tú stavbu, iba prestrihnem, pretože toto video by malo nie asi 15 alebo 20 minút, ale rovno pol hodinu, takže preto. Tu už ako vidíte, mám oveľa lepšie veci, ktoré sa mi tam podarilo získať. Veľa jedla, diamantová helma a celý ironový armor. Teraz už som si iba z tej mojej čestky pobral nejaké veci, ktoré som potreboval, lebo ako aj ste vidíte, v tej veži bolo celkom dosť lútu. Nakoniec som si predsa len zobral tú helmu z Aqua Infinity, pretože sa mi zdala lepšia. Pokračoval som ďalej a teraz konkrétne za cieľom nájsť nejakú bejsku, kde by som sa mohol zdržať a možno aj zabývať. Tu ako vidíte, už nejakú tú dobu putujem a našiel som ďalšiu štruktúra Shipwreck. Ale Shipwreck som neútil, pretože už som mal 30 ironov, čo mi bohato stačilo. Bol to akýsi zničený minihrad, ktorý neviem čo mal za účel, ale veľmi dobré veci tam neboli, iba som našiel uhlie, čo som si veľmi rád vykopal. Pokračoval som ďalej v preskúmavaní, ale ako som aj vravel, veľmi veľa vecí tam nebolo a pod všetkým tým štrkom a hlinou a quartz dirt nebolo veľmi veľa kúžitku. Bolo tam iba čestka, ale ako môžete vidieť, 2 lanterny, 2 flinty a 3 stringy, čiže vôbec nič zaujímavé. Tu už som preskúmaval ďalej a zasa útil nejaké tie spredpotopné čestky. Ale zas treba povedať, že čestka s 9 iron ingotmi, alebo koľko ich tam bolo, nie je až také zlé. Takže aspoň jedna čestka k úžitku, aj to sa pošťastí. Ako vidíte, v ďalšej čestke iba gold ingot a 3 emeraldy. Tieto čestky vždycky bývajú pod nejakým štrkom alebo hlinou, takže som robil presne to, že som odkopával hlinu a štrk, že či tam nenájdem nejakú skrytú čestku.
Mimochodom, ak by sa vám teda táto druhá séria, druhá séria páčila, tak dám potom aj anketu pod video, alebo už na WhatsApp, že či sa vám to teda páčilo, alebo či si mám vytvoriť iba ďalší hororový svet, alebo hrať minihry na serveri MC Rybár. Tu už sa skoro na mňa zosypal štrk, ale našťastie som sa mu stihol vyhnúť. Najedol som sa tzv. Podozrivej polievky, ktorá mi dala Night Vision a ako vidíte, v týchto štruktúrach môžu byť aj tzv. Decorated poty, čiže ako keby také vázy, do ktorých si môžete skryť aj napríklad styk, alebo uhlie, alebo aj napríklad nejakú časť plnenia. Tu už som si vykopal nejaké uhlie, aby som ho mal do zásoby. Nabil som si kušu, najedol som sa chleba a išiel som ďalej. Tu už som si myslel, že je nejaký dungeon, ale bol to iba nejaký mossy cobblestone, ktorý bol náhodne položený. Už som išiel ďalej, pretože nič dobré to ešte pre mňa neponúkalo. Putoval som, až dokým som nenašiel, alebo skôr našiel jednu dedinu, ktorá bola na jednom kopci. Išiel som k nej a išiel som sa pozrieť, že či tam bude nejaký dobrý loot alebo nie. V tejto čestke bol jeden paper, čiže papier, takže nič veľmi dobré. V tejto čestke boli iba nejaké zemiaky a chlieb a išiel som lútiť dedinu ďalej. Teraz už som vylútil dedinu a boli v nej iba, ako pravím, nejaké zemiaky, suroviny a tak ďalej a tak ďalej. Tu už som bol skoro rozhodnutý, že sa tu zabývam, ale nakoniec som sa rozhodol tak, že ešte budem chvíľu putovať a uvidím, čo nájdem ďalej. Pýtate, čo to držím v ruke za nejaký kameň, to sa volá Waystone a je to ako keby taká lokácia, kde sa portnete a ukáže vám to, kde máte domov. Tu už som si vypil mlieko, aby som sa zbavil jedného nepotrebného efektu. Tu už som videl psov, ktorých by som si veľmi rád ochočil, kebyže mám náhodou nejaké kosti, lenže nemám. Tu už som išiel ďalej, čiže ako povedané, skoro som aj umrel, pretože ako môžete vidieť, neostalo mi skoro ani jedno srdiečko, ale ledva dve. Tu už som putoval ďalej a teraz už som naozaj rozmýšľal, kde by som sa to mohol zabývať. Uvidel som caveku, v ktorej boli akési pavučiny a počul som tam cave spiderov. Takže radšej som išiel preč, pretože keď ešte nemáte dobré veci a stretnete sa s cave spiderom a rovno na nich spawner, takže nie je to veľmi dobrá skúsenosť.
Tu už som videl krásny jesenný biom, v ktorom som uvažoval, že sa tu fakt zabývam. Ale predsa len v diaľke som uvidel akýsi brezový biom, ktorý som ešte nikdy nevidel. Takže čo? Tak ako som sa rozhodol, samozrejme išiel som ďalej. Keď som sa už zamýšľal, že aké miesto na bývanie vlastne chcem, tak som si vravel fakty. Chcem, aby tam bolo veľa stromov, nejaká kejvka, nejaká rieka alebo nejaká pekná hora. Išiel som ďalej, lenže tu už som videl normálny biom z Minecraftu, ktorý sa volá Plains a to som nechcel, pretože stále keď si vytvorím nejaký svet, tak bývam iba v ňom a chcel som teraz bývať nejakom inom, takom špeciálnejšom. Už som sa pomaly začal rozhodovať, že tu bude ten pravý kandidát na moju bejsku. Položil som si sem Waystone, označil som ho ako home a išlo sa na to, že som sa išiel zabývať. Toto už bude z dnešného dielu skoro všetko, takže ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa pozerali. Ja si tu ešte urobím iba takú milú čestku, aby som si odložil nejaké veci. A ak sa vám táto séria bude páčiť, čo dúfam, že bude, urobím z toho aj ďalší diel, takže sa nemusíte báť, že by ste nemali odo mňa na čo pozerať. Ešte som sa išiel vyspať a bol nový deň. Takže ešte raz vám ďakujem, že ste sa pozerali a čaute.